Tradičná púť na Mariánsku horu v Lavoči, ktorá sa koná pravidelne pri príležitosti sviatku navštívenia Pany Márie, sa tento rok na základe rozhodnutia spišského biskupa Štefana Sečku neuskutoční. Boli známym dôvodom celoštátnej ba celosvetovej situácii pandémii koronavírusu. Je tohtoročná hlavná ľudská púť, naplánovaná na 4. a 5. júla 2020, zrušená. Počas 1. júlového víkendu sa teda žiadne duchovné podujatie na Mariánskej hore nepripravuje. Všetko bude koncentrované tak, ako doteraz do Baziliky svetého Jakuba na námestí majstra Pavla. V Levoči. Výnimočným bude 2. júl, kedy oslavujeme sviatok našej baziliky na vštívenia Márie na Mariánskej hore. Jedná svetá omša o 10. do poludnia bude. Hlavným celebrantom bude spisky pomocný biskup, jeho excelencia Monsignor Ján Kuboš. Túto svetú omšu odvysiela v priamom prenose katolícka televízia. Počet veriacich v Bazilike bude obmedzený tak, aby boli splnené epidemiologické podmienky. To znamená rozostupy v prípade, ak je niekto v Bazilike. Tak s rúškom platí aj limitovaný počet účastníkov duchovných podujatí, je to 500 ľudí. V rámci tej slávnostnej svetej omše 2. júla. Nebude sa vysluhovať sveta spoveď, sviato zmierenia. Tí, ktorí prídu, budú musieť byť na voľnom priestranstve, závisí už potom na počasí a predpokladám aj na ich disciplinovanosti, aby nevytvárali hľúčky. Treba zdôrazniť, že 2. júla nebude veriacim umožnený viazd autami k bazilike. Obmedzenia sa budú týkať aj dopravy v meste. Budú spočívať najmä v uzavere ulic Zosadova Športovcov v čase od 6. do 12 kde vozidla putníkov nebudú mať umožnené, aj autobusy, aj osobné vozidla, viac na Marianskú horu. Bude len viac vozidel na základe zoznamu, ktorý dodá rímsko-katolický farský úrad v Levoči. Nebudú sa vydávať žiadne mimoriadne povolenia, tzv. VIP karty, nič, nič podobné. Prístup možný jedine pešo po alii svätého Jana Pavla II. Kývadlová doprava daný deň primávať nebude, takže v tomto smere je to iné ako iné roky. A parkovanie autobusov prípadných návštevníkov bude umožnené na Kešmarskej ceste ako po iné roky. Mariánska púť je zrušená len po druhýkrát v histórii. Prvý raz sa to stalo v roku 1949, bola vtedy naplánovaná púť, ale po dramatických udalostiach v Levodskej vzbure situácia bola veľmi napätá. ešte štátne inštitúcie a aj bezpečnostné orgány prakticky prinútili okresného lekára, aby vyhlásil epidémiu tyfus v Levoči a tá púť bola zrušená. V roku 1979 prepukla epidémia tzv. kvého rúčky obrovského rozsahu v regióne a Mariánska púť bola presunutá na október. To nejako diplomaticky uhral vtedejší kapitulný vikár a administrátor monsignor Štefan Garaj, že predsa len, hoci samozrejme tiež v obmedzenom rozsahu, ale tá púť v 79. sa uskutočnila. Po druhý krát sa teda púť ruší až teraz z dôvodu celosvetovej pandémie koronavírusu. Nikoho to neteší, ale myslím si, že toto sa dalo, dalo sa to predvídať a predpokladať, lebo dodržiavať bezpečnostné opatrenia pri 200 tisícovom zástupe pútnikov. To si, to si, nevieme predstaviť ani v najbúdnejšej fantázii. Vzhľadom k nepredvídateľnosti vývoja pandémie sa nad presunom marianskej púte na neskoršie obdobie tentokrát neuvažuje. Nevieme, čo bude, či, keď by to tak nebolo, či prepukne druhá vlna pandémia, alebo je to epidémia, nie je epidémia. A v tomto stave neistoty, čo si také naplánovať, to by tiež nemalo zmysel. Radšej trpezlivo vyčkať, s rozvahou v modlitbách na to, aby sme sa o rok takto v roku 2021 mohli stretnúť už na púti. Ak teda prísť nemusíte, tento rok návštevu Levoče v čase Mariánskej púte odložte.